si urobíme takú sériu a bude to takto, že ja musím vyžadovať hru a na ktorú to padne, tak si ju musím zahrať a môžeme ísť na to. Fury Cars. Tu tak poďme na to. Ako by som si vybral farbu? Modrú dáme. Kolesa auta. Tieto sa hodia. A sklo môžeme dať tiež modré, keď to je modré auto. Oje! Zase dám diagonský. To sú asi nožiky. Tam asi aha, to bude. Toto preto je spôsobne ničí. Asi také si je lepšie, alebo sú to nožiky, napíšte do komentárov. Asi ten lepší. A čo je toto? Takto som nemal brať. To je tak malo nabojov. Having trouble calling. Tak teraz si dáme toto auto. Sa tá veľa nepáči. Napíšte do komentáru, aká je vaša obľúbená farba. Teraz si dám tmavo modré sklo. Teraz si dám 2 kolesa. Aký nakladiak. Asi čierne. Tu, aha, mám minigán. To je super, to sa oplatilo za reklamu. To je taká zbraň. Si zoberiem laser. To by tiež tam mohli prežívať, žiadny laser tam není v Rivals. Ak vás toto video baví, tak dajte určite like. Aha, už môžem next. Pozrieme za toto. Vrtuľníkové auto. Také to môže byť. Nie, takéto. Teraz kolesa. Tieto vyzerajú veľmi dobre. Tieto si zoberiem. A okna môžu byť... Asi si dám tiež, dám si... Také tmavé. Toto môže byť. Zoberiem si to ten do minigán. A to akože sa dosť oplatilo za reklamu. Ďalší! Ja si teraz zoberiem laser. A toto
Ľavo vidíte náboje, že koľko mi ešte mám. Motorová pila. Si to mám. Ja nechcem veľmi reklamy. Ale ten minigun sa oplatil. Tu a toto by asi dneska už stačilo na toto videjko. Dúfam, že vás to bavilo. A opakujem, 100 zliadnutí a bude ďalší diel Random hry 2.